Obetovanie pána, lebo moje oči uvideli tvoju spásu, ktorú si pripravil pred tvárou všetkých národov, všemohúci, večný Bože, tvoj jednorodený syn sa stal pre nás človekom a do dnešného dňa je predstavovaný v tvojich chrámoch. Obetovanie pána, lebo moje oči uvideli tvoju spásu, ktorú si pripravil pred tvárou všetkých národov, všemohúci, večný Bože. Tvoj jednorodený syn sa stal pre nás z lásky k nám človekom a do dnešného dňa je trpiacim Bohom za spásu všetkých duší. Daj, nech túto Božiu udalosť z lásky všetkým dušiam znášanie krutého mučenia a kríža za spásu všetkých duší príjmeme plný viery v nekonečné Božie milosrdenstvo, nekonečnú múdrosť, nekonečnú Božiu lásku nášho Boha Otca, ktorý obetoval pre spásu nás všetkých to, čo je mu najdrahšie, svojho milovaného, jednorodeného Božieho Syna. Amen. Spomíname, Bože, na tvoje milosrdenstvo uprostred tvojho chrámu. Bože, ty si prameňom a pôvodcom každého svetla. Svätá Božia Matka, Panna Mária, ťa so svätým Jozefom v chráme obetovala ako svetlo sveta na spásu všetkých duší. Daj, aby sme s hlbokou úctou, s hlbokou láskou nikdy nezabúdali na obetovanie nášho pána, jednorodeného Božieho syna, syna svätej Panny Márie, Božej Matky. Daj, aby pri každom našom rozhodnutí, pri každom čine a každej myšlienke, aby sme nikdy nezabúdali na obetovanie nášho pána Ježiša Krista, aby sme dennodenne rozjímali o jeho hlbokých ranách, skrutého umučenia, ktoré Boh, náš pravý pastier, znášal, aby nás priviedol k spáse a k záchrane našich duší, aby sme sa nestali obeťami temných duchov, ich otrokmi, ale skrze spoločenstva s tebou, skrze tvojho nekonečného milosrdenstva, aby sme sa stali tvojimi spoločníkmi. Amen.